Poďte so mnou na prehliadku tohto plne zrekonštruovaného trojizbového bytu v obľúbenej časti Prešova pri Eperii. Vítajte na ulici Martina Benku v plne zrekonštruovanom trojizbovom byte na prvom poschodí. Menilo sa tu všetko. Od podlah cez jadro až po stropy. A bytovka je tiež v skvelom stave. Bezbariérový prístup, prerobený vchod, dva nové výťahy, zateplenie a množstvo parkovania. Jeho výhodná cena zaručuje, že dlho v ponuke určite neostane. Najväčším benefitom tejto kúpy je lokalita. Budúci majitelia budú bývať v novom epicentre prešovskej ekonomiky, no zároveň s dostatkom zelene. V pešej vzdialenosti nájdu Eperiu, Opal, Lidl, Kaufland a nespočetné množstvo ďalších obchodov a služieb. Táto koncentrácia zabezpečuje, že len zriedka budete nútení cestovať do iných častí Prešova. Ponuka ako táto sa neodmieta, tak neváhajte a kontaktujte ma.